Máme opisy matrík a tam sa nachádzajú dátumy, podrobnosti o ľuďoch aj o mieste, kde zosnuli na choleru. Cholera mala dve etapy. V tej prvej etape cholery v roku 1855 zomrelo 52 občanov. Druhá etapa bola od 5. augusta 1873 do 22. septembra 1873. Tam vtedy zomrelo 110 občanov na choleru a boli pochovaní na tomto cholerskom cintoríne. Prvá myšlienka vybudovať pamätník obetiam cholery v Lendaku vznikla asi pred rokom a pol. Bola to iniciácia Paula Kostiaka. Keď Paul prvý raz navštívil tieto miesta, bol sklamaný a smutný, pretože tu nebol žiaden pamätník, pretože tu nebol žiaden pomník, neboli tu nikde napísané mená jeho predkov. Paul spracoval svoju rodinnú históriu už pred časom vo svojej vlastnej knihe a keď potom prišiel na Slovensko do Lendaku, dozvedel sa, že tu má pochovanú rodinu, konkrétne Valentína Koščáka s jeho manželkou. Práve v tom čase, asi pred 5 rokmi, sa rozhodol, že by si rád uctil spomienku nielen na nich, ale aj na ostatných dedinčanov, ktorí tu sú pochovaní. Po takmer 5 rokoch sa mu splnil jeho sen. My sme do toho vstúpili ako organizácia s tým, že sme koordinovali tento projekt. Boli sme takou spojkou medzi Paulom a obcov Lendák. Riešili sme parcely, riešili sme to umelecké prevedenie tohto pamätníka a potom aj slavnostné otvorenie alebo odhalenie. Tieto miesta, to je naša rodná obec. Tu nám pomáhali mama a tiež otec. V minulosti na Slovensku sme pochovávali ľudí práve pod Liatinové kríže. Tam prišla inšpirácia, kde som načerpal a snažil som sa to takým súčasným spôsobom adaptovať na dnešnú dobu do tejto tradičnej obce Lendak. Materiály sú vlastne v takej trikolóre. Kortenová oceľ, tá je špeciálna tým, že vlastne neodhnie, má takú oranžovú a čím staršiu, tak tým tmavšiu patinu. Tá symbolizuje možno naše také špinavé veci, hriechy a niečo, čo si nesieme, nejaké nánosy. Tá strieborná možno, ktorá je tiež použitá je vlastne v nerezi, tak tá hovorí o takej čistote človeka. A bronz je honosný, bronz je kráľovský, tak vlastne všetci sme jedineční a v niečom výnimoční, tak práve preto aj každý z tých krížov podčiarkuje to, že sme každý iný a tá pamiatka na tých ľudí, ktorí tu spočívajú, má byť taká, že si uvedomíme, že to boli ozaj ľudia, že to nie sú len také nejaké mená, ktoré sú na tabuli.